Pre niekoho zbytočnosť, pre niekoho niečo jedinečné a pre mnohých ďalší zberateľský kúsok. Takto vnímajú suvenírovú bankovku ľudia. S banskobystrickým motívom je to už druhá v poradí. Predaj bankovky s motívom barbakanu sa začal v piatok o 12. hodine. Ľudia však prichádzali oveľa skôr. Pod vežu kvôli nej prišli ľudia z celého Slovenska. Niektorí čakali už od 5. rána. Odkedy tu čakáte? Od 5. od rána. Asi sa vám ujde, keď ste prví. Áno, ujde sa mi. Zatiaľ mám všetky série. Odkedy ste tu vlastne? 7. Od pol 8. Asi od 3:15 na 8 ráno. Kiaľ ste sem prišli? Ježišmaria, zďaleka, z Nitry. Ako dlho čakáte? Uf, 2,5 hodiny. Aj tentokrát je počet bankoviek na osobu obmedzený na 3 kusy, preto viacerí prišli aj s rodinami, aby mali šancu zakúpiť si čo najviac kusov. O koľko bankoviek máte záujem? No, aspoň o 1000. Ale nie. Tak maximálne 5. Asi 12. Sme prišli 4 kvôli tomu. Prvá suvenírová bankovka s motívom pamätníka SMP sa pred pár týždňami predala v rekordne krátkom čase. Do obehu sa vtedy dostalo 5000 kusov. Tentokrát ich bolo viac. Tentokrát bolo vytlačených 10 000 kusov, z toho tu momentálne k dispozícii 8 000 kusov pre záujemcov. Ľudia presne vedeli, čo s bankovkou urobia. Ja to len mám pre vlastnú potrebu, ako zberateľ skôr, ale to nič viacej. Pre jedného zberateľa som sa ochotne podujala tu počkať. Idem kšefty robiť. Šialenstvo okolo bankovky ešte nekončí. Plánuje sa ďalšia edícia. Myslím si, že sa určite môžu tešiť na ďalšiu, čo sa týka zase pamätníka SMP. Takže tam je plánovaná ešte tohto roku ďalšie vydanie už zase nového vizuálu.